pázmek. 3 hodiny oné náboje hľadať na zemi. Just Rudo Things. Just Rudo Things, áno, máš inventár, komponent. Nehádajte sa do piči. Však ale sa na zemi niekde, nie? Rudová knižka kokotín. It's only game, nehádajte. Povedal som vám 3-krát, že nechajte tam náboje. Nenechali si tam ani piču. Ale tam žiadne náboje neboli, tam boli náboje iba do MP5-ky. To je jedna vec, Rudo, a to je jedna vec, Rudo. Ludo. To je jedna vec a druhá vec je to, že pokiaľ ťa jebú traja AKčkári zo strechy asi úplne kokot, tak utekáš a počas toho, jak utekáš, medzi skaly ti hodím náboj a silinčky, čo potrebuješ. Ani v strede v onej pola, ty kokot tupý. Tráš to 15 minút? Nie, tak sa spamätaj. Kde sú tie náboje? To mi povedz. V inventári ich máš, ja som umrel, odtedy sedím bejské. Ding dong, to píši. Ty kokot, ja neviem, čo si, prišiel si o rozum, ty kokot, alebo čo? Ale nemáš si, ty kokot, oné, rozvodové, oné, do piči. Kolejská, loviská. Just my trust. Ding ding dong. Megalog, bazmek, megalog. Tam máš náboje, zober si. Tu máš náboje, kurva, 3 staky, tak si láskavo zober celý stak, ty prijebaný kokot. Lebo ti ich najebem do krku. Krista boha. On nemá furt, ty kokot. Každý boží fight niečo pože... Piči, a v strede oného, čo dostávam, oni. Anonimný penetrácia, ty kokot. Ja nemôžem. Ty kurva.